nás napadlo, že keď ľudia chodia za nami na štadión, prečo neprísť za nimi sem. Hokejisti a hokejistky Slovana a taktiež desiatky športových nadšencov sa stretli tu na železnej studničke v Bratislave, aby si spolu zahrali rybníkový hokej. Hneď ako som o podujatí dostal správu, tak som povedal, poďme do toho. Hovorí hráč Slovana, ktorý sa síce narodil v Kalifornii, ale rybníkový hokej mu je blízky, pretože odmala vyrastal v Edmontone. A tam je klzisko na každom rohu, jedno je hneď pri mojom dome, tak sme non-stop hrávali. Je vzrušujúce, že sa tu stretla taká príjemná komunita ľudí zo Slovana. Nie je lepšieho víťazstva ako to, keď sa ľudia zomknú. V Kanade je rybníkový hokej nesmierne populárny. Dostanete horúcu čokoládu, ste na ľade so svojou rodinou. Je vám síce zima, ale milujeme tráviť čas vonku. Máme radi hokej, tak ako aj vy na Slovensku. O tom, že je hokej kontaktný šport, sme sa presvedčili aj počas rozhovoru. Moment for TV. Lopatu do rúk vzal aj tréner Slovana Brad Tepper. Pre neho je odhrňanie snehu rutina z detstva. Už odmala som zvykol odhrňať sneh. Som najmladší z 5 bratov, takže táto úloha zvyčajne pripadla mne. Trošku ťažšie podmienky ako na zimáku, ale je to o to príjemnejšie, že je tu krásne prostredie, skvelá atmosféra, takže si to užívam. Góly do brány padali s ľahkosťou, že to chvíľami podľa skóre vyzeralo, že sa hrá hádzaná a nie hokej. Určite, hlavne s tým, že v bráne je Harvey, tak dosť to tam padá, moc mu to nejde, takže trebalo by asi lepšieho bránkara. Pravdepodobne tu budeme aj zajtra a pozajtra. A pekné góly zaznamenali aj tí najmenší.